Jozef Calazanský sa narodil v roku 1557 v Španielsku v meste Peralta de la Sal ako najmladší z 8 detí svojich rodičov. Už od mladosti túžil po kňazstve a po pomoci chudobným. Hoci jeho otec s tým spočiatku nesúhlasil, po štúdiu teológie a práva bol vysvetený za kňaza a pôsobil v rôznych diecéznych funkciách. V roku 1592 prišiel do Ríma, kde pôvodne neplánoval stráviť viac ako 3 mesiace. Hlboko ho sa však zasiahla bezvýchodisková situácia chudobných detí, ktoré nemali prístup k vzdelaniu. Preto založil bezplatnú školu pre chudobné deti, čo bol v tej dobe revolučný čin. Bezplatné vzdelávanie totiž prinieslo premenu spoločnosti. Okrem toho, že bol Calazanský inovátorom a predbehol svoju dobu o niekoľko storočí, bol aj skutočný svetec. Z historických dokumentov vieme o viacerých skutočných zázrakoch, ktoré sa udiali na jeho príhovor. Išlo o uzdravenia, mystické zázraky, predpovede budúcich udalostí, ako aj zásahy Božej prozreteľnosti. Najväčším zázrakom svätého Jozefa Calazanského je však to, že ešte aj dnes po 400 rokoch piaristi neúnavne pokračujú v jeho diele. Chudobné a otrhané deti, ktoré svätý Jozef Calazanský videl na uliciach Ríma, dnes piaristi nachádzajú medzi mladými, ktorí stratili skutočný zmysel života, medzi tými, ktorí nepoznajú krásu viery, medzi deťmi, ktoré pochádzajú z rozpadnutých rodín a stratili schopnosť milovať, alebo žijú v materiálnom a duchovnom nedostatku. Sme radi, že k tomuto poslaniu prispievame aj my, piaristi na Slovensku.